V dennom mixe vám naozaj prinášame vždy tie najzaujímavejšie informácie a hlavne aj také informácie, ktoré sú tak konkrétne našité na mieru na náš región. A v tejto chvíli sa už spájam s Tomášom Hulákom, počujeme sa. Áno, pri telefóne počujeme sa. Pozdravujem ťa, ty si rodený Bánovčanec, dúfam, že som to dobre vyskloňoval. A ty si bol tento víkend ocenený. A aké ocenenie si získal? Áno, presne tak, takže dobrý deň ešte raz, touto cestou zdravím vlastne všetkých poslucháčov Rádia Wow. V krátkosti v sobotu sa konalo vlastne vyhodnotenie dobrovoľníka roka 2015 v Trenčine, kde boli ocenené viaceré kategórie ako sociálna práca, osveta, kultúra a ekológia. A ja som cenu získal práve v oblasti dobrovoľník v ekológii za uznanie za významný prínos rozvoju dobrovoľníctva v Trenčianskom kraji. No. A tak ja ti hneď takto aj touto cestou aj mene Rádia Wow gratulujem, teda, že práve v tejto oblasti, že sa ľudia nejakým spôsobom činia a niečo robia práve v ekológii, lebo je to dosť taká podstatná vec a dosť dôležitá a niekedy aj taká zanedbávaná. Ale mňa by zaujímalo, že tak dobrovoľníctvo je o tom, že sa to robí bez nejakého nároku na nejakú odmenu finančnú, človek to robí vo svojom voľnom čase, ale čo sa týka tej aktivity, že prečo si ťa vybrali, že čo si také urobil, to by ma skôr tak zaujímalo. Takže tiež chcem poďakovať za gratuláciu a v podstate celý rok minulý sme sa snažili v oblasti Bánovce nad Bebravou zlikvidovať čierne skladky, čo sa nám vlastne aj darilo. Zlikvidovali sme skladku na kúpalisku, vlastne pri kúpalisku Pažiť a ďalej sme zlikvidovali veľkú objemnú skladku na severe pri Vodojeme, takisto. A mňa by možno zaujímalo, teda povedal si, že ste zlikvidovali, čiže asi nie si v tom sám v týchto aktivitách. Nie, určite nie. Toto je celé to o týme vlastne. Ja som v podstate ako keby organizátor, ale mám okolo seba vlastne priateľov, blízkych priateľov, ktorými chodíme tieto skladky vlastne likvidovať spolu. A vy fungujete ako teda normálne ako obyčajní teda ľudia, ktorí sa stretnú v meste a ste sa dohodli, alebo ste pod nejakou organizáciou ako občianskym združením, alebo... Nie, zatiaľ nie sme pod organizáciou ani pod občianskym združením, v podstate fungujeme len na báze stretnutia sa, dohodnutia sa vlastne navzájom. Aj si uvažoval, že by ste možno práve tu v Bánovciach založili nejaké takéto združenie, ktoré by sa možno zaoberalo týmito vecami? Možno, že by ste si žiadali nejaké dotácie? Premýšľal si nad tým? Premýšľal som vlastne, po tomto vyhodnotení som začal na tom aktívne uvažovať, že niečo podobné by sme mohli založiť. Tak v rámci aj týchto dotácií a podobných vecí. Tak ja verím, že teda budeš mať takú pevnú odozvu tu v meste, v Bánovciach nad Bebravou, že sa ti jednoducho aj to vedenie mesta tak naklonia, že ťa budú podporovať v týchto aktivitách. Ako to možno vníma okolie okolo teba, že práve prídeš takúto nejakú skládku, zničíte ju, odstraníte. Ako to vnímajú ľudia? Ľudia to vnímajú veľmi pozitívne. Veľmi pozitívne to vnímajú, lebo naozaj, ak ste spomínali na začiatku, robíme tieto veci nezišne, bez nároku na honorár alebo nejaký zisk, čiže vnímajú to pozitívne. V podstate sú ušetrené peniaze v rámci mesta a je to aj v našom záujme, aby bolo prostredie, to životné prostredie, aby bolo čisté. A možno pre niekoho je teraz taká otázka sa naskytuje, že asi si to všetko financujete sami, akože čo sa týka napríklad, lebo tak určite potrebujete nejaké náradie k tomu, nejaký fúrik, neviem, keď to je nejaká asi väčšia skládka, tak asi to musíte nejako odvážať. Všetko si to financujete zo svojho vrecka? Nie, práve že v tomto by som sa chcel aj prostredníctvom Rádia Wow poďakovať vedeniu mesta, primátorovi mesta Marianovi Chovancovi za ústretové kroky v rámci likvidácie týchto skladok, že nám zapožičia vlastne náradie, zapožičia nám techniku a tým pádom je tam vlastne tá spolupráca. To je o tom týme vlastne, ako som aj spomínal na začiatku. Čiže mesto s nami úzko spolupracuje. Čiže keby napríklad teraz nás určite niekto počúva a si hovorí, že viem, že možno v našom okolí alebo okolo, neviem, pri našej časti mestskej sa nachádza nejaká skládka, tak normálne sa môžu na teba nakontaktovať a vy by ste sa nejakým spôsobom, nechcete povedať, že postarali o to, ale by ste hľadali nejaké riešenie na odstranenie? Áno, samozrejme, ja som ústretový a už vopred chcem poďakovať za tipy, ktoré mi poskytnú občania vlastne. A čo možno teba tak motivuje k tejto práci, že prečo, možno, že ja neviem, niekto má vždy nejakú motiváciu, že prišiel nejaký zlomový bod, že si sa rozhodol, že začnete možno v Bánovciach nad Bebravou robiť takúto činnosť, niekto ťa motivoval, alebo len tak samé to od seba prišlo? Prišlo to samé od seba. Znie to čudne, ale prišlo to samé od seba naozaj. Tak to je tiež výborné, lebo ono tam, áno, samé od seba je to je motivácia. Ja, ak môžem do toho skočiť. Ja som ťa chcel inak uviesť. Čau, Tomáško, zdravím tiež od mikrofónu. Čau. Ja hovorím, že
by som definoval Tomášovu motiváciu slovami, že kto iný, keď nie my. Áno, presne tak. Inak to si asi mnohí hovoria, takíto dobrovoľníci, kto iný, keď nie my, tak to je skvelé. A tak teda ja tebe, ale aj ostatným tým dobrovoľníkom, s ktorými spolupracuješ, tak vám prajeme aj tu s celým kolektívom Rádia Wow. Nech teda máte čo najviac takého nadšenia preto, a aby ste sa stretli s čo najväčšou takou stretovosťou, aj či už z vedenia mesta, ale aj možno ostatných ľudí, lebo možno nejaké firmy by možno vám určite veľmi radi pomohli a možno aj v tejto chvíli počúvajú a sa na vás nakontaktujú. Tak vám budeme určite držať palce a ešte raz ty teda k tomuto tvojmu oceneniu gratulujeme. Ďakujem pekne aj ja. A na záver, ak by som mohol ešte poďakovať teda všetkým za podporu, priateľom, rodine, neposlednom rade teda aj vedeniu mesta Bánovca nad Bebravou za ponúknutú pomoc pri likvidácii čiernych skladok. A hlavne hovorím, je to tímová práca a ja som to len začal. Tak, to je celé. Veľmi pekne ďakujeme. Malinké sme mali oceneného dobrovoľníka za rok 2015 v Trenčianskom kraji Tomáš Kulák. Pozdravujeme ťa, maj sa krásne a gratulujeme. Ďakujem, ahojte, pekný deň. Zrkadielko, povedz